Stále som vás nepredstavil? Čet, čo je to čet? To je Dávid? Dano. Dobre, Dominik. Počúvaj ma, ale čo, ale, a jak, je to, jak to máš na tom Instagrame? Nejde. Dano. Jesus. Ale akože odnes Dávid, není problém. Dobre, tak ja idem. Tak ja idem, dobre bolo. Rovno som sa spotil, idem sa domov osprchovať. Dobre mi je, dobre mi je, dobre mi je, dobre mi je. Dobre to ide. OK. Tá ovládateľnosť je trošku taká, že weird, ale... Čo tam dal do opročku? Je to teraz ťažké, vieš, má to okolo nejakých 700 gramov teraz celé. Minus? Tak. Myslím, že máš náklonenú tú opročku trošku viac. Ešte sa mi nestalo, že by to zle zaparkovalo, akože čo je dosť halus. A few moments later. Chcel by som ísť niekedy do nejakého protialkoholicko-drogového centra a pustiť tam toto. A na strašný GBL reprak. Toto ale čo, ani nemôžem proste púšťať nejako v meste, alebo čo? Hey Siri, stop! Jo, moje krásne, čaute, ideme. Čau! Čo tu ty? Streamuješ? Ja streamujem. Ahoj. Ahojte. Takto na drinku? No jasné, počiť na steď ráze. Ježiš, to je super. To vôbec no aj, idem rýchlo ďalej. Užívajte, čaute. Mamita. Jo, jak ja. Čaute. Jak ja ju mám rád, mamu, ona je skvelá. Prosím, nech sa mi to podarí. No, idem ďalej. Jo, dobre. Ďakujem. Tak to nevie. Ty si veľmi múdry človek. Čo sme u Average'a? Kto je Average? Dobrý, došli do toho najlepšieho tacos na svete. A je, aj to už bude na účet podniku. That was my joke.
ukradol mi žartík, čet. Ukradol mi žartík, normálne pred očami. Donkeys, aký je dnešný plán večera? Ideme... Ideme na kurvy. Chcete si prečítať niečo? Áno, no jasné, môžete, môžete. Máme tak veľa roboty. No. Rukavice víno skoro na plus. Dúfam, že to nebolo na nás. Čaute. Ne, to tam vzadu. Teda. Pekné baby tam máte? Doco, kde? Počula si ma? Ne, dobre. Čo? Hovorili, že pekné baby sú tu. A ja som sa spýtal, že kde? Lebo som akože nevedel, že stojíš vedľa mňa, veš? To je content pre bohatých ľudí, čet. S červeným kobercom a tak. Vidíte? To je vyššia šlachta. Fog! Free content! Free content! Content. To nebude, ale bude to. Stať snad za to. Kabinky spotené. Čiže ja tam nechcem ísť. Podľa mňa to není výhodné. Podľa mňa to není výhodný deal. Dobrý, zdravičko, mňa poslal vedúci, že to mám dojsť kontrolovať trošičku. My sme dohodnutí na pol desiatu, ale trošku som došiel skôr. Dá sa, došiel som aj s kamerou, jak sme hovorili, že to kebyže takto ojebávam online, kebyže tak... To bolo hrozné, to by bolo strašné. Nebudem si márniť reputáciu za 6,50. akože vážne. Ja veľmi rád podporím tento projekt. My sme si písali na Instagrame jedno s druhým a tak ďalej. No, vieš, ako by to dopadlo. Dobrý. Tak som tu. Prosím? Áno. Áno, som sám. Tak poďte ho. Dobre, super. Odveste ho, dobre. Oh my god. Mám ísť z druhej strany? Oh môj bože. Idem tam? Áno? Dobre, super. Ďakujem vám. Ďakujem vám. Prosím.
Dobre, musíme zostať sedieť asi. Ďakujem. O môj Bože. To je hrozné. Nevadí, chat, čo? Sme tu? Sme tu. Tak je dobre. Let's go. Oj. A inak akože výška? Čedal, nenakláňajte sa tak strašne. Výška je to celkom veľká. To je paráda, kámo. To je paráda. Pozri na tú druhú stranu. Akože ja som hovoril, že to je... Že to není nič pre mňa, ale... To je pekné a ešte sme ani není... Pomalinky sme za polovicou, čet. Ale on sa vás pýtal, že či som z vernisáže. A ja som povedal, že... Dobre, tak poďte. A ja som už potom nemohol povedať, že som není z vernisáže. Vieš, čo myslím? Mohol zle. Čet, sme najvyššie teraz! Wow! Nebička bude, jak príde ten z vernisáže? Čet, preboha živého, minimálne sme podporili tento projekt, nie? Sme tu. Prečo ma nepozdravila? Ukáž preukaz z vernisáže? Joj, manželka ho teraz má. Janka, počúvaj, ja som pri tom kolese teraz. Nevieš mi nejako doniesť ten preukaz, lebo dával som ho tebe, aj s peňaženkou? No, že či nemôžeš, prosím ťa, na chvíľočku dojsť, lebo túto pani... Domov si išla? Malý plače? OK, dobre, jasné. Počkaj, z druhého telefónu čísla mi niekto volá, počkaj. Miloš, čau, no už som tu na tom kolese, jasné, tak ako sme sa dohodli. Aha. No, vieš čo, len túto preukaz, akože môžem ti dať pána k telefónu, ale neviem, niečo tu, neviem, si nejaký problém kvôli, vieš tomu, čo sme... Ten preukaz, no. Myslíš, že to nebude, není problém? Pán kýve, že už není akože problém. Dobre, nevadí, dobre. Však vieš, ak kebyže náhodou, tak sa zastavím po ňom. Jasné, dobre. Dobre, počujeme sa, čau. Žera vybavená. Slečna, ďakujem, majte sa. Dovi.